No, moje meno Stanislav Vrda, pracujem ako informatik, venujem sa aj ďalším aktivitám nejakej dobročinnosti pre handicapovaných. Momentálne som aj poslanec v Karlovej Vsi miestneho zastupiteľstva. A vo voľnom čase je moje hobby počítače a hlavne také retro počítače, staré Sinclair, Atari, Commodore, čo súvisí aj s tým, že v tých 80. rokoch to boli také prvé počítače, ktoré sa dostali medzi ľudí do domácnosti a ja s kamarátmi sme boli aj takí tvorcovia v tej druhej polovici 80. rokov, kde sme vyrábali textové adventúry, hry pre kamarátov a tie sa potom šírili a boli to možno jedny z prvých slovenských hier v tom žánri textové adventúry, čo bol vtedy dosť obľúbený, kde si ľudia mohli vytvárať také svoje svety a deliť sa s vtipmi v tej kamarátskej komunite, hlavne tínedžerov, ktorí tvorili vlastne tú zložku tých najviac užívateľov, ktorí sa vtedy vyskytli. Ako si sa ty dostal k osobným počítačom? Aký bol tvoj prvý kontakt? Mali ste doma nejaký a akým spôsobom si sa prípadne naučil s počítačmi pracovať? No, počítače vlastne boli nové aj na západe na prelome tých 70. 80. rokov a my sme mali troška také oneskorenie za železnou oponou, takže videl som počítač u kamaráta asi v 83. roku, Sinclair ZX81, ktorý má veľmi jednoduchú takú textovú grafiku, 1 kg RAM, ale prvýkrát fascinovane som videl počítač, ktorý je pripojený k televízoru, zobrazuje nejaké znaky, interaktívne to, čo napíšete na klávesnici, vidíte na obrazovke. Bol tam ten jednoduchý programovací jazyk BASIC a tie príkazy boli na tých tlačidlách aj zobrazené, takže sme skúšali také malé mikroprogramy. Ani sme nemali vtedy hry, ten kamarát vlastne ani nemal nejaké hry, ktoré by sme sa na tom hrali. Takže prvý program bol nejaký print, 10 print, ZX81, 20 go to 10 a celá obrazovka sa zaplnila textom a to, keď mi ukázal, tak ma to veľmi fascinovalo, že je to vlastne interaktívne zariadenie, ktoré nejak inteligentne reaguje na pokyny človeka. Tak z tohto kamaráta som veľakrát navštívil, sme tam spolu vyskúšali rôzne programy. Namiesto hier sme si programovali takého robotka so znakou, čítal klávesy cez nejaký inkýs, príkaz a vedel sa hýbať vľavo, vpravo, hore, dole po obrazovke. Tak to bola taká predzvesť, že na tých počítačoch je aj tá interaktivita, ktorá sa vlastne v tých hrách dosť hojne používa. A potom neskôr som navštívil ďalšieho človeka, keď v Bratislave tých počítačov bolo veľmi málo, tak ja som pátral a našiel som ďalšieho kamaráta Sinclair ZX Spectrum, ktorý už mal takú jemnejšiu farebnú grafiku a to už bolo veľmi fascinujúce, že mal na tom aj tie prvé hry. A tam som chodil, pozeral si tie hry, hrali sme ich spolu a vlastne pokračoval som v tom objavovaní tých príkazov, keďže všetky tie príkazy, tie Sinclairy mali na tých klávesách vypísané, tak moja úloha bola spoznať všetky príkazy, čo znamenajú na tom počítači a naučiť sa ich a vytváral som také jednoduché programy. Možno, že taký úplne prvý zážitok s počítačmi bol ešte predtým na nejakej výstave Incheba alebo v Istropolise, kde boli sálové počítače, také tie terminálové, tie sovietské kopie, Digital PDP 8, PDP 16, kde bežala hra taká Lunar, pristávací modul, kde máte v textovom režime nejaké hodnoty, ako rýchlo sa pohybuje kozmická stanica k Zemi, máte nejaké palivo, kde zadávate hodnotu, koľko paliva miniete na brzdenie a snažíte sa nastaviť tie hodnoty tak, aby ste mäkko pristáli. Tak vtedy prvýkrát som videl, že počítač je interaktívny oproti písacím strojom, ktoré som predtým videl ako klávesnicu, fascinujúco zobrazujú okamžite na obrazovke nejaké inteligentné odpovede. A odtedy ma to vlastne fascinovalo. A som postupne sa snažil získať svoj počítač. No to bolo veľmi drahé zariadenie u nás v socialistických končinách, takže dlho som chodil po kamarátoch
Mal som takú výhodu, že tým, že som ich veľa navštívil, tak som pozberal veľa hier, tie sa šírili, takže na gauči sme si skopírovali tie hry. A ja som mal teda rôzne nové všelijaké hry od rôznych kamošov a vďaka tomu mi otvárali dvere tí ďalší kamoši, ktorých im som tie hry nahral, u nich som si ich potom zahral a troška sme sa už bavili o tom, že by sme aj nejaké hry chceli vyskúšať, keďže sme videli takého českého nejakého priekopníka Františka Fuku od nás o 2-3 roky staršieho, ktorý prvé hry v Československu vyrábal. Začal tiež tými textovými adventúrami a nám sa to veľmi páčilo, že bolo by v našich sílách v tom basicu urobiť takú textovú hru. V strojom kóde tie hry mali jemnú grafiku, sprajty, jemný scrolling a to bolo pre nás ťažké strojový kód, ale ten basic to bolo na klávesnici písané príkazy, ktoré sa dali rýchlo naučiť. A textová hra nemá nejaké rýchle pohyby a animáciu, ktorú treba vlastne veľmi precízne doľadiť. Tak na to sme si trúfali a aj sme sa začali formovať takí kamoši, ktorí teda budeme tie hry robiť. Najprv sme sa nazvali, že SPKM, Stano, Palo, Kubo, Martin. Môžeš aj vymenovať všetkých tých ľudí? To som bol ja Stanohrdá, Palo bol Palo Čejka, ktorého bratranec bol Kubo, kde sme chodili na ten počítač ZX Spectrum, jeden prvý z Bratislave, čiže Jakub Kudláč Kubo a Martin Sústrik, čo bol spolužiak Pala Čejku a bol veľmi nadaný na to kódovanie. Len v tej fáze sme žiadnu hru teda nemali, bolo to len také snívanie a troška Jakub Kudláč mal ten počítač, ale on bol od nás o dosť mladší a nevedel programovať, tak natrafili sme na bratov Hlavačovcov, Michal Hlavač a Juraj Hlavač, kde Michal Hlavač už vtedy kreslil v tej počítačovej grafike ako pomerne nadaný človek pekné obrázky. Tak sme si to trošku predefinovali, že nebudeme SPKM, čo je taký škardý názov a toho Kuba teda bohužiaľ tam ako nejak nevieme využiť jeho kapacitu, tých počítačov už je viac v tej skupine a vymysleli sme si taký názov, aby to nebolo také materialistické nejaké, ale aby to bolo také spirituálnejšie, v tej dobe zaujímavejšie, že Sibila, to je vlastne nejaká vedma, čo predpoveda budúcnosť a Sibila Soft, pretože soft vtedy všetky tie softwarové firmy, čo robili programy, boli soft. No a naozaj Martin Sústrik teda nelenil a keď sme videli tú prvú Františkovú Fukovú hru Poklad 2, o ktorej on tvrdí, že ju videl niekde na ZX81 ako poklad a je to údajný aj tak preklad anglickej hry. To bola taká veľmi rudimentárna textová hra, kde bola jedna veta popis miestnosti, ale už tam boli tie atribúty všetkých tých textových adventúr, že sa môžete pohybovať na mape, v priestore, udávať sever, juh, východ, západ, hore, dole, pohyb, zobrať predmet, použiť predmet. Tak Martin Sústrik urobil hru Plutónia, ktorá bola veľmi takáto jednoduchá, rudimentárna, ale už sme mali prvú textovú hru a obdivovali sme Martina Sústrika, že teda ani nerozprával do vetra a hneď niečo urobil. No a začali sme chystať svoje vlastné hry. Mali sme to vlastne tak rozdelené, že ten talentovaný grafik Michal Hlavač bude robiť obrázky do hier, ktoré počas loadu sa zobrazujú. Ja, Stanohrda, troška budem robiť také soundtracky, keďže som poznal notovú osnovu a mal nejaké základy hudobnej výchovy a vedel som v programe VM Musicbox urobiť nejaké jednoduché chiptunes a Martin Sústrik bude robiť kódovanie tých hier, aby sa nedali breaknúť, prerušiť, aby tí ľudia museli tú hru poctivo dohrať a nedalo sa to robiť nejakým trikom. Ale tak, či tak sme zostali traja rôzne autory tých textov, tak ako je autor nejakej knihy, tak autor toho cybertextu Martin Sústrik, ten urobil vlastne tú Plutóniu ako prvú hru a potom ďalšie hry Tria, Super Discus a Stensontron. On sa pohyboval v takom svete možno trošku sci-fi a takých nejakých virtuálnych svetov a virtuálnych postáv a nazýval vlastne
tú našu firmu Sibyllasoft z Making E. To je taká známka, že tie texty robil Martin Sustrik. Tam sa aj dosť inšpiroval Paločejkom, lebo chodili spolu na chatu a tam tie hry Martin programoval a Paločejka doplňal nejakými nápadmi a vtipmi. Aj keď sme boli my v skupine, tak ja som zase preberal nejaké vtipy od Paločejku alebo nápady od Martina Sustrika. Ale ako hlavný autor tých textov som urobil najprv hru Fuxsoft. Tá bola aj taká podsta tomu Františkovi Fukovi, ktorý mal firmu Fuxsoft. On si to písal F-U-X, oft, a ja som to teda, aby bolo jasné, že sa troška odlišil, že tá hra není z jeho dielne, napísal F-U-K, soft. A išlo tam o záchranu Františka Fuku. Ja som zvolil taký žáner, že vlastne ako študent strednej školy, čo som mal vtedy tých 15-16 rokov, som si tam dal postavy mojich kamarátov, ktorí bývajú v nejakom dome aj s Františkom Fukom. Bol tam aj vplyv pozerania tých VHS pások s Arnoldom Schwarzeneggerom, čo nás vtedy fascinovali tí superhrdinovia. Takže vystupujú tam aj takéto postavy z toho sveta filmov, tej popkultúry. A táto hra bola moja prvá a druhá bola potom Čatotín, kde zase sa stretáva známy Rambo, superhrdina amerických filmov, so Šatochínom, čo je vlastne postava z takého ruského filmu Osamelá plavba, kde Rusi už v tom odmeku 80. rokov natočili taký pseudoimitáciu superhrdinu, len to bol Rus namiesto Ramba a ja som v tej hre tie dve postavy spojil, že ten Šatochín vlastne ide zlikvidovať toho Ramba vo Vietname, lebo tam proste vznikol nejaký problém, keďže tam Rambo v rámci tých filmov sme videli, mal vlastne také nejaké zásadné vojenské vystúpenie. Čiže toto boli dve moje hry. Tá prvá hra Fuxsoft, dneska nám to môže pripadať úsmevné, že píšete o svojich spolužiakoch a platonických láskach a profesorkách zo strednej školy, ale ono sa to ujalo vlastne v tom Československu, keďže skoro všetci sme boli študenti a deti, ktoré programujú, takže českí priatelia naprogramovali Patrik Rak Fuxsoft 2, že ten námed ešte ďalej rozvinul, sa im to zapáčilo a vzniklo veľa takých odvodených verzií, kde si ľudia písali o svojich školách a svojich zážitkoch z klubov počítačových a naplnili si to takýmito postavami. A dokonca táto hra nejakí pre mňa neznámi autori portovali túto hru zo Sinclaira na Atari, takže je to vlastne hra, ktorá bola portovaná dokonca, čo svedčí o tom, že to malo asi nejakú popularitu. A Michal Hlavač s Jurajom Hlavačom, oni urobili najprv takú hru inšpirovanú Sherlockom Holmesom, ktorá ani nemala nejaký parser, že choď na sever, na juh, na západ, na východ, zober predmet, použij, ale skôr bola ako tie také hackerské hry podraz, kde volíte z nejakého menu, či máte niekomu zatelefonovať, či sa máte niekam presunúť, čo je vlastne také jednoduchšie ovládanie. Dalo by sa povedať, že ich hry boli aj také najprístupnejšie na to ovládanie ľuďom. A druhú hru, čo urobili, zase bola inšpirovaná tiež detskou knižkou Chrobák Truhlík, ale prvýkrát v tých miestnostiach použili aj počítačovú grafiku, čiže nebola to len textová adventúra s textom, ako bolo dovtedy obvykle v tých našich slovensko-českých končinách, ale dávali tam aj grafické obrázky. Moje hry sa vyznačovali tým, že ten parser bol zjednodušený a vždy sa ponúkal v nejakom menu, aby som tých ľudí nezavádzal, že musia hádať z hlavy príkazy na ovládanie. Takže v Šatochínovi je pull-down menu na ovládanie, veľmi prístupné, všetky príkazy tam vidíte a môžete si voliť vlastne aj joystickom, čo budete robiť, aký príkaz si zvolíte. Podobne v tom Fuxsofte je to vlastne v tom menu, kde zadávate príkaz,
vypísané. Martin Sústrik písal také parsery, kde sa vypisujú tie slová, čiže zober, vezmi, použi a niekedy aj viacslovné vety. A to je potom trošku ťažké pre tých hráčov, že keď sa netrafia do tých slov, tak sa môžu zaseknúť v tej hre. Ja som sa tomu chcel v tých mojich hrách vyhnúť. A ono to aj vidno, že keď si pozeráme teraz v archívoch nejaké návody na tie hry, tak tie jednoduchšie sústrikové hry sú zdokumentované, dajú sa dohrať, aj keď možno je tam nejaká chyba v tej Plutónii v mape, že nejaký pohyb na juh vlastne sa presúva na tej mape, keď si to kreslíte na štvorčekový papier niekde v nejakej lokácii na inú stranu, ale pri tej hre Stenson Throne napríklad aj takí ľudia ako Jaroslav Švelch, ktorý je taký sociológ, historik tých hier a dohrával desiatky tých hier, dokonca tak hovoril, že to je hra, čo má 120 lokácií a nemá lineárny priebeh, tam sa treba pohybovať v nejakom budisku a nejakým spôsobom interagovať s osobami, čo tam vystupujú a vyriešiť nejaký problém na viacerých miestach nejakou miniúlohou. Čiže nie je to, že by človek postupoval, otvoril si kľúčikom ďalšiu bránu do ďalšej časti budiska a dostal sa až nakoniec. A tam proste mnohí zlyhali a je to taký tvrdý oriešok proste dohrať túto hru. No a ako som hovoril, my sme si zvolili tie názvy Sibylasov s mäkkými bol Sústrik, Sibylasov s tvrdými som bol ja, keď som písal texty ja a Michal Hlavač dal Sibila pomočka soft, keď to písali Hlaváčovci, aby sme sa trošku odlišili, že to sú autori tých textov. Dneska by sa tomu niekto zasmial, že sme rozbijali marketingovo ten unified image tej značky, ale my sme to tak vnímali, kvázi sme imitovali nejakú profesionálnu firmu a mali sme rozdelené tie funkcie, ale ako grafik a hudobník a kóder, ale bolo to také hranie sa na to a mohli sme si toto dovoliť. No. Kopírovalo sa to kamarátmi, a nakoniec sme sa dozvedeli, že sa to rozšírilo teda do tých Čiech, lebo tam vznikali tie vlastne odpovede v tých nových hrách. A mne volala jedna pani z Prahy, že je syn sa hráva tej Sibylasov hry a veľmi si to pochvaluje, že či je nahrané na kazetu ďalšie. Ja som totiž v tom Šatochinovi tam dal telefónne číslo. František Fúka napísal aj knihu Počítačové hry 1-2 a tam teda spomína anglických autorov hier, aj textových adventúr a prirovnáva Sibylasoft, ktorý spomenul ako jedinú slovenskú firmičku vtedy, že je podobná ako anglická firma Level 9, lebo sa vyznačuje takým akože sympatickým humorom v tých hrách. Takže aj veľký bard František Fúka nám troška dal taký vzdal minihold. A ozvali sa potom nejakí ľudia z Chebu, Hlavačovcom a Hlavačovci zase imitovali tú firmu, že vytvorili fanklub a vytvorili nejaký diplom pre toho človeka z Chebu a poslali mu diplom, že je prvý člen fanklubu. Takže takýmto spôsobom sme mali ten pocit, že sme takí akože autori hier, čo áno, ľudia poznajú, hrajú sa a sme to nejak tak propagovali, komunikovali. Ty si vlastne pracoval a ak sa nemýlim, tak si aj pomáhal spolu zakladať prvú slovenskú distribučnú spoločnosť zameranú na distribuovanie hier a popri tom aj softvéru s názvom Ultrasoft. A možno povedať niečo o tom založení, ako vlastne vyzerali začiatky podnikania v tejto oblasti, prípadne ako ste napríklad nachádzali a komunikovali s tvorcami hier, ktoré ste vydávali a tak celkovo akoby kontext možno založenia tej spoločnosti? Tak tým, že som sa pohyboval v tých kruhoch veľa tých počítačových užívateľov a navštevoval ich teda desiatky, a navštevoval som aj kluby, jeden zanikol, druhý potom vznikol a to bolo veľké úsilie proste nájsť nejaký priestor, kde by taký počítač mohol byť. Tak som proste postupným tým navštevovaním stretol Ľuda Víteka, ktorý aj takéto textové adventúrky urobil, Bukapao a bolo do mňa starší o viac rokov. A on teda už mal tú ambíciu nejakým spôsobom skúšať to nejak komercionalizovať. A ono paradoxne v tom 88. 89. roku
keď my sme mali pocit, že to strašne stagnuje a zaostávame za tou sovietskou prestrojkou a naozaj sa to nikam nehybe a ten komunistický systém ani nemá v pláne podporovať malé mikropočítače, ani ich nevedel poriadne vyrobiť a ani sme ich nemohli hladko si doviezť a stále to bol nejaký problém, tak oni predsa len nejaké mini reformy urobili a urobili také, že dala sa urobiť taká mini živnosť a Ludo Vitek si založil tú mini živnosť, kde kopíroval nejaké hry. Tie zákony o copyrighte zatiaľ v Československu nejako nevznikali a všetko sa teda kopírovalo medzi ľuďmi. A on zásoboval ľudí aj z takých dedín a menších miest, ktorí proste nemali tých kamarátov na gauči v Bratislave a si to potrebovali odniekaďaľ objednať. No a on mi ponúkol, že jednak prišla revolúcia a vtedy to on takto nejak prevádzkoval, že už tú mini živnosť mal. A jednak mal tú už predstavu takú konštruktívnejšiu, že by teda urobil naozajstnú firmu a že by sme predávali hry tých autorov. Tak ma prizval, ja som si vkúpil dokonca nejaký double deck, aby som vedel kopírovať kazety a aby sme boli na to nejak pripravení. A vedeli sme, že tí autority Golden Triangle v Prahe majú zo pár hier, ktoré sú na takej porovnateľné úrovni s tými anglickými. Mali sme jedného autora zo Slovenska, ktorý mal jazykové, také výukové programy nemčina, angličtina. Akurát, ak prišla revolúcia, ľudia strašne chceli sa učiť anglicky, nemecky, takže tam sme mali bestseller v podobe týchto výukových programov. Potom od tých František Fuka a Fiedler, jeho priateľ, a ďalší priateľ, čo vyrobili tie kvalitnejšie hry. Tam sme s nimi rýchlo spísali teda autorské zmluvy, aby mali oni podiel, autorský honorár, aby sme mohli ich predávať. A tým sme sa chceli aj vyčleniť z toho davu tých kopírovačov zadarmo alebo za pár korún v avíze. Hľadali sme teda všetky spôsoby, ako tie kazety profesionálne vyrábať. Spojili sme sa s didaktikou, ktorý vyrábal tie počítače. Oni mali aj takú skriňu nahrávaciu, kde sa dali duplikovať tie pásky, lebo dodávali nejakú pásku k tomu počítaču, takú tú úvodnú. To sme ale zistili, že je pomerne nekvalitné, tak sme objavili štúdio Karla Konárika, takého socialistického speváckého barda, ktorý si za tie peniažky z tých popových songov postavil štúdio a ten nám nahrával tie pásky profesionálne, takže sme vyrábali niekoľko stoviek až tisícov kópií z každej hry na sklad a s didaktikom sme dohodli, že chceme vydávať aj časopis plnofarebný Bit pre užívateľov počítačov, Sinclair, Atari, Commodore a tak ďalej, ale primárne Sinclair a didaktik jeho klon. Takže didaktik sa s nami spriatelil, lebo sme boli vlastne win-win, doplnok software k tomu ich hardveru a ich sa ľudia pýtali, kde si zoženieme tie hry, kde si kúpime hry a nemali na to poriadnu odpoveď. Takže nás vítali a slúbili nám, že prvé číslo časopisu nám zafinancujú a vydajú, čo bolo teda drahé a ťažké. A vďaka prvému číslu sme ho mali zadarmo. Ten koncept sme troška okopírovali z anglického časopisu Your Sinclair, aby tam boli také tie obľúbené rubriky, aby sme to nemuseli vymýšľať koleso. A sme naplnili to nejak obsahom. Tak to sme mohli zadarmo rozoslať ľuďom so zloženkou z takej databázy, čo mal ešte výtek z toho kopírovania hier ešte z tej živnosti zo socializmu. A ľudia zadarmo dostali prvé číslo a mohli sa rozhodnúť, či si predplatia ročné predplatné a niekoľko tisíc ľudí tak urobilo. Myslím, že ten náklad bol asi 10 000 kusov ten prvý. Potom sa nám v PNS-ke ozvali, kde sa dalo distribuovať štandardne do stánkov, že zoberú nejakých pár tisíc kusov, čo bolo fantastické. Do Čech sa predalo 1500 kusov do tej PNS-kovej siete, tak sme boli takí slovenskí priekupníci, že aj slovenský časopis v Čechách sa ujal, lebo nikto ešte počítačový časopis o počítačových hrách nevydával. Tí komunisti na to kašľali, my sme si museli kupovať poľské bajteky v poľskom kultúrnom stredisku, aby sme nejaký časopis o počítačoch, domácich mikropočítačoch vôbec mohli čítať. Alebo Sviet komputera z Juhoslávie si nejakí ľudia vozili.
a veľmi vzácne tie Sinclairy a Sinclairy z Anglicka, to si potom zastrážili roky celé. Takže vydávali sme časopis, ktorý sa nám takto naštartoval a tie kazety úplne na začiatku tej firmy, teda Vítek mi ponúkol spoluúčasť v tej firme Ultrasoft. Ultrasoft už mal názov z tých textových hier, takže tam názov mali, založili sme si SROčku a potrebovali sme tam 200 000 korún na naplnenie teda nejakého základného imania tej spoločnosti. A ozval sa nám taký pánko, ktorý pracoval pre Opus a z Opusu distribuoval CDčka a kazety a hudobné nosiče po celom Československu a nejak si nás vytipoval, niekde sme sa náhodou s ním zoznámili, že on by teda aj počítačové hry skúsil, sa mu to zdalo ako taká novum, ktoré by chceli niekde. A on obišiel to Československo a práve v tých severných Čechách, Ústí nad Labem a tak, tam boli také obchodné domy, jak bývali Prior, alebo také veľké obchodné domy, ktoré ešte dávali po socialisticky veľké objednávky. Ešte nebol ten divoký kapitalizmus, keď ľudia dostali zaplatené faktúry, nedodali tovar, takže boli ešte takí dôverčiví. A vystavili objednávky za 200 000 korún, ktoré my potrebovali do toho imania. A práve na tieto počítačové hry tam sme ešte mali také kreslené jednoduché obaly v tej prvej várke, ale vedeli sme, že to je proste super akcia, že sa nám to podarí ten sen splniť. Rýchlo sme nahrali prvých neviem koľko tisíc kaziet, a vydodali sme do tých obchodných domov a oni nám dali také splátkové faktúry, že kým sme zaplatili vyrobenie tých kaziet, tak nám to zaplatili tie obchodné domy a už sme mali na účte nejaké peniaze a mohli sme do tej SROčky vložiť vlastne tie peniaze. Čiže všetko klaplo, my sme robili vtedy asi od rána do večera, aby sme to vo veľmi rýchlom čase stihli. No a ten pán bol ešte taký sympatiák a nám povedal, že 200 000 to nie sú pre ňo peniaze korún teda vtedy, že on si myslel, že to bude oveľa viac a že on ani nechce za to nejakú províziu a celé nám to nechal ten biznis. Takže to bolo super. Tie obchodné domy už sa potom neozvali, lebo neviem proste, ako to dopadlo. Už sme potom žili z toho, že v časopise bola reklama na tie naše hry, tam boli katalógy, testy, review, ľudia si to mohli pozrieť v časopise a poobjednávať z katalógu a tam sa dial ten biznis. My sme do toho časopisu ani nemali poriadnu reklamu, lebo tu veľkí inzerenti neboli zatiaľ. Tie západné počítačové firmy, tie si robili biznis v Británii a nejak túto neinzerovali tie hry. Až neskôr Ultrasoft nejakým spôsobom začal dovážať hry Ocean z Británie, ale toto bol taký vyslovene slovensko-český, československý biznis. Potom vznikla taká mini konkurencia, firma Proxima v Čechách, ktorí tiež pochopili, že dajú sa dohodnúť nejaké autorské honoráre a tiež mali pár pekných hier českých a slovenských. A zaujímavé teda ten efekt naozaj, ten kapitalizmus, trhový mechanizmus funguje, že kým bol socializmus, tak tie slovenské a české hry boli také poloamatérske a textové hry v Basicu, čo akože není nejaký mastership v assembleri, nejakej fascinujúcej grafickej hry. Ale ako náhle sa to začalo predávať, tak tí autori sa vyprofilovali noví, ktorí vedeli disassemblovať aj tie anglické hry a nájsť tam tie kumšt, ako sa robia dobre, pekne, jemne animované hry s peknou grafikou a začali také vyrábať a tie sa začali predávať a vznikli noví kultoví autori, ktorých kvalita už bola porovnateľná s tou západnou, len západ sa posunul od 8-bitových Sinclairov k nejakým 16-bitovým Amiga počítačom a Nintendo Super NES a tak ďalej. Takže my sme už začali mať konkurencieschopné hry, len asi keby to bolo o 5 rokov skôr, tak by sa ujali možno aj na nejakých západných trhoch v Británii. Takto sme už trošku prišli s krížikom po funuse. No. Ale bola to zaujímavá skúsenosť, ľudia kupovali tie hry, myslím, že kvalita tých hier začala byť naozaj veľmi, veľmi solidná a ja som potom aj študoval na matfize ako človek, ktorý vlastne hneď po revolúcii prišiel do prvého ročníka. Po 2-3 rokoch som si uvedomil, že musím sa nejak rozhodnúť,
nedá sa aj študovať na plný úväzok, aj pracovať vo firme. A opustil som ten Ultrasoft a venoval som sa tomu programovaniu, lebo v tom som videl moju takú životnú dráhu a môj sen, ako sa zrealizovať. Tak Ludovitek ešte stihol otvoriť kamennú predajňu, dovážať tie hry už z Anglicka a nejakým spôsobom sa pokúšal vyvinúť aj takú plno feature hru na PCčku ako herné štúdio, len asi nemal úplne tie 100% skúsenosti s vývojom takej hry, kde je veľký tím a už sa k tomu teda nedopracoval k nejakému vážnemu výsledku a on sa potom tiež odsťahoval do Anglicka, do Liverpoolu a história firmy Ultrasoft sa skončila. Keď to tak on zhrnul, že to tak komentoval, že keď som ja s ním bol vo firme, tak sme boli dvaja nadšenci, ktorí mali rádi tie hry a poznali, čo je na hrách dobré a išlo nám o ten dobrý výsledok aj pre tých hráčov a ja keď som tú hru opustil, tak on tam mal takých spoločníkov, ktorým už troška išlo viac o tie peniaze, zisk a už ten cieľ sa míňal s takým nejakým kvalitným poslaním a neprestalo to dávať zmysel. No. Mhm. Dobre, super. A posledná otázka ešte. Ty si teda jeden z tvorcov, na ktorého sa aktuálne obracia dosť veľké množstvo ľudí, vzhľadom teda na tvoje znalosti z tohto obdobia. A možno, že nám povedz niečo o tom, že kto sa ti ozýva, s kým komunikuješ a potom ešte v nadväznosti na to by som sa spýtal, myslíš si, že to vnímanie hodnoty hier a ten akademický záujem o ne momentálne je dobrá vec, alebo tie hry možno trocha aj preceňujeme a predsa len sú primárne stále iba zábavou pre deti a pre tínedžerov. Možno ako to ty vnímaš? Myslím si, že sa to veľmi posunulo a my sme boli také chlapčenské spoločenstvo tínedžerov v tých 80. rokoch a tých dievčat sme tam mali veľmi málo medzi nami. A ešte aj tí starší, to boli takí tí elektrotechnici, čo vedia spájkovať a vyrábať nejaké hardwareové doplnky z nejakých elektronických čipov a to tiež boli prevažne takí seniornejší páni. A dneska vidím, že keď sa hrám, neviem, Unreal Tournament, tak tie týmy sú tam ženy, dievčatá, plnohodnotní hráči, s ktorými proste ja som vo všelijakých klánoch a sa spolu bavíme, že sa to tak dorovnalo, to sa mi akože páči. A čítal som si tie štatistické výsledky, že celý ten biznis počítačových hier už prekonal nejaký filmový biznis a naozaj aj tých žánrov je množstvo. Tie textové adventúry niekde upadli možno do nejakého pozadia, ale stále ten žáner niekde existuje ako nižšia platforma, ale vznikli nové teda typy hier a hlavne ten internet priniesol tú interakciu s tými ďalšími hráčmi na takú veľmi novú kvalitatívnu úroveň a ja sa priznám, že hrám sa už len tie hry, kde tí hráči sú ľudia a nie počítačové predskriptované nejaké postavy, že tento moment sa mi na tom páči. Ale čítal som si od rôznych herných štúdií, že napríklad ženy, hráčky medzi vymyslím si 40-50 rokov, sú veľmi loajálne, kúpujú si tie hry, nekrekujú tie hry a oni majú radi proste túto skupinu hráčov a už je to proste taký univerzálny fenomén a možno tie rôzne vekové skupiny si nachádzajú také svoje kategórie hier, že mladší ľudia sa hrajú Fortnite a starší ľudia možno sa hrajú trošku iné typy hier, ale aj tie rôzne zariadenia, ktoré máme, handheldy a konzoly a PCčko a rôzne iné médiá, kde sa dajú hrať hry, tak to stále otvára nové brány, nové svety, kde človek sa môže troška zúčastňovať toho herného nejakého poznania. Mne sa to vždy páčilo, že to aj tie textové hry boli ako dobrá kniha a tešil som sa na knihu dobrého autora, textovú dobrého autora, takisto pri tých nejakých grafických hrách to boli celé fascinujúce nejaké buď science fiction svety, alebo nejaké historické svety, ktoré mňa zaujímali aj povedzme po historickej stránke, alebo po tej stránke nejakého nového poznania tých sci-fi svetov, čo som mal rád v knižkách. A
Kto sa na mňa obracia? Myslím si, že proste tento fenomén bude ešte narastať. A kto sa na mňa obracia? Tak jednak ty si sa na mňa obrátil z múzea slovenského, kde sa archivujú hry, aby sa poznalo, kde tie hry nejak vznikli, za akých okolností v tých dávnych časoch tých prvých hier. Potom sa ozýval Jaroš Velch, ktorý je sociológ, možno nejaký historik tých hier, alebo skúmateľ, vedec tých hier, nielen historik starých hier, ale skúma aj iné fenomény, aspekty nových hier, ktorý aj chodí po rôznych univerzitách po celom svete, prednáša o týchto fenoménoch, ako mali možno nejaké subverzívne hry za železnou oponou, ktoré kritizovali ten režim, alebo si z neho robili aspoň vtipy a srandu, ako povedzme ten Šatochin a podobne. No a tento človek proste natrafil na takú zvedavosť aj v USA priamo. MIT Press mu ponúkli, nech vydá knižku, tak on vydal knižku Gaming the Iron Curtain, kde popisuje to Československo za železnou oponou. Ako to bolo všetko trošku iné. Na západe tie hry hneď mali nejaký komerčný charakter a hľadali sa tie cieľové skupiny. U nás sme to mali vlastne bez tej komercie tým gaučovým spôsobom šírené, ale chceli sme, aby tie hry boli hrateľné, aby to tých ľudí bavilo. Takže aj je tam nejaký spoločný fenomén, ale ten svet tých hier troška naplnil také nejaké iné očakávania, lebo sme žili v inej komunite, v iných kontextoch, takže tie textové hry odrážajú vlastne tú dobovú scénu, kde čo nás bavilo, čo nás zaujímalo a čo nás vedelo fascinovať, a to je možno aj zaujímavé pre tých ľudí na západe, že ako to vzniká potom v tých iných podmienkach, že ľudia sa chcú hrať a čo tým reprezentujú, komunikujú, artikulujú a tak ďalej. No, takže táto knižka, keď sa on pýtal tých ľudí, že ale kto to bude čítať, tak priamo z toho MIT mu hovoril, že my to budeme čítať, napíš nám to. Napísal nejaký prvý koncept, tak mu povedal, že ešte napíš viac o tom, že chceme, aby tá knižka bola hrubšia, že chceme sa viac dozvedieť. Teraz som sa stretol, keď si to ako hobby troška skúmam, aj tie textové adventúry, že Aaron Reed, tiež akademik, sa rozhodol, že napíše históriu 50 rokov textových hier, keďže nejaké prvé zasadil do toho roku 1971, aj keď to je vlastne také orientačné. A píše o takých významných zlomových hrách, ktoré vždy priniesli nejaký nový aspekt, nejaký nový rozmer do toho. A každý týždeň má taký blok o nejakej hre. A ja som sa mu ozval, on tam aj toho Landera, Space Landera, má tam Zork, má tam Adventure, čo bola prvá taká textová adventúra, kde ste sa mohli pohybovať a mali ste ten parser, zober predmet, použi predmet. A mnohé iné také varianty her, čo som ani nepoznal, ale som ich neskôr hral v takých tých odvodených verziách, ako ja som sa hral Mood a tá hra na začiatku mala nejaký iný názov a vznikla na tých terminálových počítačoch 70. rokov. Tak on takto prechádza tou históriou a ja som sa mu ozval, že sú tu aj takéto netradičné hry spoza železnej opony a práve textové adventúry tu hrali veľkú rolu. A on teda aj zareagoval, že už sa stretol s tým fenoménom. Jednak v tom MIT vyšla tá knižka, jednak Ars Technica, tiež blízka MIT, vydala tam Andrea Fiskuanu nejaké články o tých fenoménoch, čo sa dialo v Československu, Rumunsku, ako ľudia vytvárali hardware, software na kolene a aké to malo zábavné aspekty. Tak aj on to nejak zachytil, povedal, slúbil, že v tých 50 rokoch, kde má vlastne vždy každý rok nejakú jednu hru a skupinku hier okolo toho, že tam zaradí aj kapitolu o týchto hrách, tak som zvedavý, že ako to vnímajú vlastne takíto ľudia, možno akademici, ktorí to skúmajú a z takéhoto západného sveta, ktorí nemali tú skúsenosť žiť niekde za železnou oponou a jak je ich pohľad na to. Čiže ozývajú sa takíto ľudia, ozývajú sa možno ľudia, ktorí robia nejaké diplomové práce, ktorí si vybrali nejakú tému, že skúmajú tie dobové fenomény toho ranného vzniku hier na Slovensku. Takže tam viem im poskytnúť nejaké moje pozorovania z toho obdobia. Ozval sa mi jeden človek, ktorý točil dokumentárny film a vybral si práve takúto komunitu z tých 80. rokoch.
teraz mi vypadlo jeho meno, neviem, Ja si pamätám, ale tiež si neviem na jeho meno spomenúť. Áno, áno. takže ten z toho spravil taký mini dokument polhodinový, kde mám ja takú kapitolku 10-minútovú. Takže sú ľudia, ktorí niekedy zachytia túto tému a chcú sa na to spýtať, skúmajú to, alebo zaujíma ich to, fascinuje ich to. Takže občas sa s takými ľuďmi stretnem. Plus sú samozrejme také stretnutia ako rôzne počítačové výstavy, kde býva niekedy nejaký retrokútik a tam zase poznám tú komunitu retro fanúšikov, ktorí stále na tie Sinclairy vytvárajú nové demá a programčeky a hardwareové doplnky a s nimi niekedy sa tam zúčastníme a ukazujeme, ako to vyzeralo. A tí ľudia tam prídu a sa tešia, že áno, Sinclair, to som mal a to sme mali a to si pamätáme, Manic Minera a tieto hry sme videli a minule aj vlastne vy ste organizovali ako múzeum, že sa ľudia mohli na prvých slovenských počítačoch pomaly zahrať tie prvé slovenské hry. A to bol zaujímavý zážitok sledovať tých ľudí, ak to vnímajú a skúšajú hrať a jak sú prekvapení, že tá hra je trošku iná než dnešné štandardy a napriek tomu to tam celkom akože poctivo sa snažili niektorí hrať a dohrať nejaké sekvencie. Tak to bolo také sympatické, no. Mhm. No dobre, a na záver teda ešte, ty sa tak troška akoby vraciaš naspäť aj do toho herného vývoja v súvislosti s tým, čo si hovoril, že sa teda ozývajú rôzni výskumníci, ale veľakrát, alebo väčšina z nich, hlavne tí zahraniční, vlastne majú možnosť sa o tých hrách dozvedieť buď iba z literatúry alebo z rozprávania. A môžeš nám povedať možno niečo aj o tých plánovaných prekladoch, na ktorých teraz pracuješ? Je taká možnosť čerpať nejaké granty, pomocou ktorých by sme sa k tým hrám vrátili. A keď už teda takto sa komunikujú v nejakej svetovej akademickej komunite a ďalších, tak máme šancu tie hry preložiť do angličtiny, na čom budem veľmi rád participovať a som rád, že zase aj od nás ľudia z univerzít a škôl sú ochotní sa vrátiť k tým hrám a urobiť povedzme tie preklady také kvalitné anglické, ktoré ja by som nezvládol, keby som si to robil na kolene. A vieme tam zahrnúť nejakú širšiu vzorku hier, ktoré tak nejak budú reprezentovať všetky tie dimenzie, čím sa zaoberali tí naši autori. Tak to som rád, že by sa teda zrealizoval teraz začiatkom teda v roku 2021, aby sme napríklad takýmto Aaronom Reedom vedeli poslať možno tú hru na hranie, alebo možno nejaký scenár tej hry povystrihovaný, poodfocovaný už v angličtine, nech si môžu pozrieť tú lineárnu nejakú priechodnosť tej hry, kde uvidia ten príbeh, že nielen my sprostredkovane rozprávame, že robili sme si vtipy tam z nejakého režimu a mávali tam Rambom pod nosom komunistickým pohlavárom a smiali sa na tom, že na obrazovke svieti šatochina, je to vlastne správna socialistická hra, ale nikto nám nemôže nič vyčítať, ale vlastne celé to bol taký vtip. Tak takíto ľudia som rád, že im to budeme vedieť ukázať, že si môžu do detailov pozrieť a posúdiť, čo tam pre nich bolo vlastne zaujímavé. Možno my tam niečo ani nevidíme, nejaké fenomény, ktoré ich oslovia. Mhm. Super, no tak teším sa veľmi na túto aktivitu a držím palce. Dúfam, že sa to podarí. A ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.